Dostali ste pokutu za parkovanie? Okamžite zaplatiť nie je jediné riešenie. Pozrite sa, aké sú vaše možnosti. A toto video si hneď uložte, lebo tento postup sa možno niekedy zíde. Prvá dobrá správa je, že máte 15 dní na reakciu. Ako môžete ďalej postupovať? Toto sú naše odporúčania. Odporúčanie číslo 1. Pravidelne si kontrolujte e-schránku aj fyzickú poštu. Pozor, ak si zásielku nevyzdvihnete, zákon predpokladá, že vám bola aj tak doručená. Lehota začína plynúť bez ohľadu na to, či ste rozkaz videli alebo nie. Do 15 dní od doručenia podajte odpor. Nemusí byť právnicky dokonalý, ale musí obsahovať všetky zákonom predpísané náležitosti. Podaním odporu sa rozkaz automaticky zrušuje. V odpore identifikujte vodiča. Môžete to byť kľudne aj vy sami. Týmto krokom sa vec presunie do priestupkového konania, ktorom môžete dokonca dostať aj nižšiu pokutu. Stretli sme sa už aj s prípadmi ľudí, ktorí mali pokút za parkovanie hneď niekoľko. Ak ste v odpore uviedli vodiča, každý správny delikt sa zmenil na priestupok. A priestupky správny orgán prejednáva spravidla v jednom konaní. A pre vás to znamená jediné. Jedno konanie sa rovná jednej pokute. Celý postup krok za krokom nájdete v článku na našom webe. Vaša aliancia.